Ja chcem privítať u nového videa, ja viem, že sme sa už nevideli dávno. Čo je za sumo? Nic sa mi povedal, nič. Ideme si tu zahrať novú lietadlovú hru. Ešte sa reklamy vôbec som nechcel. Ani nechcem. Takže toto dáme Avecand a poďme sa na to pozrieť. Toto video je krátke, ja nepoviem a radšej ani prečo. Samozrejme dajte like a odber, ak máte radi tento kanál. A tiež píšte aj komentáre, prosím. Pardon. Toto radšej ani nechcete vidieť. Prepačte, co chlapec? Welcome to Flight Simulator. Get ready to experience the thrill of flying high in the skies. Shut up. Končí, ale je to fakt dlho. Čas sme sa nevideli. Strašné tieto reklamy. Ak chcete, aby sa zrušili reklamy, dajte like a odber. Like, aby sa nepali a odber, aby neboli. Boha. Strašne tie reklamy, dajte odber, prosím vás, ja už nie som nikdy v živote. Niečo akože strašné. Ešte máme pri sebou len 2380, to letí. Máme iba dve vysunutie poriadne kolesa. Tak viete čo, dámy a páni, dokončíme tento level a už asi aj vypneme túto hru. Že už aj viem, že točiť nie na tomto kanále, ale bude ešte jedno video určite. Ja nehrám preteky. Proste dajte prosím like a odber. Dajme tých 41 odberateľov. Prosím vás. Veľmi by som bol rád, keby ste dali aj 100. To by som bol veľmi rád. By som si vytvoril za chvíľu možno, neviem ešte to ešte. Ale prosím vás, fakt dávajte like a odber, veľmi vás za to prosím, robí to pre mňa veľa. Čo to je? To je nejaký štít? Ďakujem. No dobre, dámy a páni, bolo to ja viem krátke video, ak sa s vami lúčim a rýchlo ahoj.